Digitál má nové pravidlá. Hráte podľa nich? V OVI spájame dizajn, funkčnosť a stratégiu do jedného. Tvoríme digitálne riešenia, ktoré zaujmú, fungujú a predávajú. Od webových stránok a e-shopov cez branding, kampane až po dlhodobý digitálny support. Nie sme len dodávateľia. Sme vaši partneri. Naše výsledky sú vždy spoločné, pretože váš úspech je aj ten náš. Navštívte ovi.sk a vyberte si termín konzultácie zdarma, ktorý vám vyhovuje. Alebo nám napíšte priamo tu do správy. Spolupracujeme flexibilne, zákazkovo aj paušálne. Vieme byť vaše externé marketingové oddelenie. Bez pohovorov, len efektívny tím skúsených seniorov. OVI. Kreatívne nápady, merateľné výsledky.